Takže sme v Luoprabangu, Laos. Najpeknejší chrám, najznámejší v Luoprabangu. Pozrieme sa, ako vyzerá. Wat Ksieng Tong sa volá. Takže kúšček za mestečkom Luoprabang. Panuje takáto pohoda. Rieka Mekong. To je mostek, cez ktorý sme prešli na druhú stranu. Bambusová lávka. Pozerali tú druhú stranu. Pekné panorámy. Tu máme banánovky. Takže nachádzame sa pár kilometrov od mestečka Luoprabang. Pri vodopáde. Vodopáde tam si zase volá. Mosty, kde tu je s turistov. Také jazierka. Príroda pekná okolo. Ale ináč. Veľmi nič moc.
príroda je pekná. Takže sme niekoľko kilometrov od Dua Prabang v horskej dedinke, neviem presne či to je Lahu alebo jak sa to volá, jaký kmeň presne. Keď budeme teda tu dole? Nás už tak si volal. Myslíš? Tak si môže byť rád, že má s nami biznis teraz. Budem mať roztrasené zábery takto. Jedna za ono, za kým. Stávaj, di. Ona nás donúca. Myslá. Keď sme prišli do dediny, sme im tu rozdali sáčik cukríkov, vrhla sa na nás celá detská komunita. Všetko sme minuli, samozrejme, o chvíľku, a deti je tu toľko, že keď sme sa pohli do ďalšej nejakej uličky, vyrojili sa na nás ďalší a hľadáme po vačkoch posledné zbytky cukríkov. Lebo to, že rozdávame cukríky, sa pochopiteľne veľmi rýchlo rozšírilo. Ale už bohužiaľ není čo rozdávať. Tak sa radšej pakujeme od ďalej. Sušiare veci na kaktusoch. Prednosta dediny, starosta, hneď zástavu má v Lásku, neviem či to bude vidieť. Tady zástava, murovaný dom, pletivo železné.
lebo obecný úrad to bude, alebo čo. Slnka, jak to vidíme? Kde máme toho nášho? Je tu? No, vidíš to. Tu máme predsa nášho drivera chládočku, ktorý nás posunie zase o kúšček ďalej. Som zvedavý, či nás ešte šupne na nejaké zaujímavé vesnice. Ešte tu dám takto. Ďakujem, že prišli. A hory. A hej na motýlo, deli. Neviem, či sa vyrojili teraz kvôli nám, ale je ich tu mŕte. OK. Hlásime sa z hotela večer na izbe v televízii Laoska Poška, alebo čo to je? Hudobný kanál. Žijú. Za chvíľku oslavujú nový rok. A tu máme Leoša Bareša. Laoského.